Gala večer Fight Night Challenge priniesol tvrdé ukončenia, bizarné momenty, lakte, pokusy o takedown aj naozaj bojovné výkony. Flexové ďalšie víťazstvo, sulíkové expresné ukončenie, ženská férovka, pimpinočky a lenočky, cigánska férovka 2v1, aj kvalitný súboj v podaní Bartla a Čepa. Na to všetko sa pozriem v dnešnom videu. Ja som Johan a vítam ťa pri jeho sledovaní. Prvý súboj na 6. gala večeri Fight Night Challenge patril profíkom Zátorskému a Mišalkovi. Vo vyrovnanom súboji sa na konci tešil z víťazstva výrazný kurzový outsider Mišalko. Potom nasledoval duel Bergiňo versus Koči. V prvom kole Bergi od začiatku skracoval vzdialenosť, triafal a vytváral tlak. Koči trafil iba pár jednotiek, zatiaľ čo Bergi išiel do dlhších kombinácií. Na konci kola z toho bola trocha prestrelka, kde obaja zasedili naozaj tvrdé údery. V druhom kole začal Koči aktívnejšie, netrvalo však dlho a Bergi prebral oťaže zápasu. Pridával spotky, ktoré Kočimu nechutili a takisto tvrdé rany na hlavu. Dobrý bol hlavne, keď si Koči ho natlačil na lana. Koči šiel už v treťom kole z posledných síl, Bergi pokračoval v dobrej robote a nakoniec v zápase jednoznačne zvíťazil na body. Zápas Hrivňák versus Palkovič doručil tvrdé ukončenie. V tomto zápase sme videli prvé tvrdé KO večera. Palkovič vyslal spodok, následne zadný overhand a potom si pripravil predným úderom pôdu na KO ďalším zadným overhandom, ktorý posadil Hrivňáka na zadok už po pár úvodných sekundách súboja. V ringu ďalej nastúpili Mošpan a Dynamik. Zo začiatku boli obaja opatrní, vyčkávali a vysielali údery z plnej síly, ktoré skôr vetrali vzduch. Viac úderov však trafil Mošpan a na konci prvého kola pridal niekoľko tvrdých rán, ktoré Dynamikom otriasli. Dynamik následne kvôli problému s nohou, teda zraneniu, nemohol nastúpiť do druhého kola a Mošpan vyhral. Dynamik prezradil, že mal problémy s kolenom už pred zápasom a napriek tomu išiel do súboja, ale nakoniec to noha nevydržala. Ďalším súbojom večera bol Palihari versus Murcin. Prvé kolo bolo fakt divoké. Murcin vyvíjal neustále tlak a zásoboval Paliho ťažkými ranami. Palihari, ako to u neho býva zvykom, mal trošku také ulicové ťahy, napríklad keď ťahal Murcinovú hlavu do klinču. Druhé kolo Palihari trafil aj nejaké dobré údery, ale opäť aj lakeť. Potom prišiel naskočený lakeť od Paliho Hariho, po ktorom to rozhodca stopol a Palihari napriek tomu naletel do supera v ringu a rozbehla sa tam prestrelka a naozaj veľký chaos. V tomto súboji samozrejme zvíťazil na diskvalifikáciu Murcin a nie je to niečo, čo by som nečakal, ale Palihari by si mohol trošku vstúpiť do svedomia a brať ten šport trošku viac vážne. Potom nasledoval súboj Fuča a Kulala. Kulalo bral súboj na poslednú chvíľu a tak to aj vyzeralo. Roman Kulalo vyzeral veľmi netechnicky, veľmi neskúsene a od začiatku sa tam otáčal Fučovi, dával mu tam ten chrbát a Fučo vždy keď udrel, tak Kulalo to naozaj cítil. Tvrdá zadná následne naholila Kulala, po ktorej prišiel ešte jeden zdvihák od Fuča, keď bol Kulalo v predklone. Nakoniec došlo k počítaniu Romana Kulala a ten už v zápase nedokázal pokračovať. Očakávaným zápasom večera bol aj Sulík versus Vlček. Za 20 sekúnd poslal Sulík Vlčka k zemi, keď išiel ako samopál, pálil to do Vlčka a Vlček bol počítaný a v súboji už nemohol pokračovať. Okorenením večera bol aj ženský duel Pimpinočky a Lenočky. No a potom, čo som tento duel videl, by som to skôr nazval takou ženskou férovkou. Na začiatku prvého kola to bola vyslovene ženská férovka. Pimpinočka bola však aktívnejšia a Lenočka bola skôr v dvojkryte, ale potom na konci sa trošku rozbehla a potriafala údery, ktoré otriasli Pimpou. V druhom kole sme videli tvrdé rany Lenočky. Po údere Pimpy však následne padla Lenočka dole. V druhej polke kola už bola jasne Pimpa presnejšia a aktívnejšia. Tretie kolo to bola fakt už úplná férovka. Obe boli unavené, ale triafali a snažili sa, bojovali až do konca zápasu. Na konci Pimpa poslala po údere Lenočku k zemi, ale nebolo z toho počítanie a Pimpinočka jasne vyhrala na body. Za mňa na to, že obidve išli fakt do prvého súboja, dobrý výkon, nebolo to nejaké technické, ale dalo sa na to pozerať. Potom prišiel na radu zápas Randys versus Don Boss Bossov. Don Boss držal krok s Randysom iba na začiatku súboja. Potom bol už Randys veľmi presný, poslal bossa k zemi v prvom kole, to isté pokračovalo aj v druhom kole a Randys ukazoval svoju kvalitu. Don Boss Bossov bol otrasený, unavený a nevládal. Randys tie posledné minúty len hľadal priestor na to ukončenie. Modrý roh sa nakoniec rozhodol hodiť úterak do ringu a tým pádom Randys zvíťazil v tomto zápase.
Veľmi kvalitnú podívanú sľuboval zápas Čepa a Bartla a myslím si, že rozhodne aj doručil. V prvom kole obaja borci do toho vleteli veľmi rýchlo a bolo vidieť, že išlo o inú kvalitu zápasu, než sme videli dovtedy. Bartl napriek tomu, že opticky bol ľahší a menší, dokázal zasadiť tvrdé údery, hlavne v dlhších kombináciách, zatiaľ čo Čepo triafal najmä jednotky. V druhom kole Vlasto začal tlakom a snažil sa Bartla natlačiť na lana, bol výrazne presnejší, dobre pracoval so vzdialenosťou a keď vyslal úder, tak trafil. V kole sme videli aj Bartlov menší nástup na takedown, ale inak to bola pohodička. V treťom už to bola fakt prestrelka a Marek si neodpustil 2 nástupy na takedown. Vlasto pomaly rozbiehal ten svoj mlínček. Mareka tvrdo trafil a potom Marek aj podklesol a bol počítaný. Čepo pozýval Bartla do stredu ringu na férovku s rukami dole a tam to už bola úplná prestrelka. Z nej mal ale tak či tak Vlasto viac a zvíťazil na body. Zápas traja, respektíve 2 versus 1 sľuboval bizarnú a hektickú podívanú. Úvod súboja bola poriadna cigánska férovka. Nemyslím to nejak rasisticky, proste poznáte tento pojem. Tlkanec si ani neškrtol prvú minútu a pol a 2 jeho súperi trafali dobré spotky. Erik ale začal byť presný a udieral hlavne Rigodonza, to je ten blonďavý, ktorý už bol riadne otrasený a tlkanec začal byť lepší v zápase. V druhom kole Rigodonza vystriedal ten tretí, ktorý sa teda volá pravdepodobne Mike Fitko a tamto na Erika padalo zo všetkých strán. Tvrdé údery, zdvíháky naraz a tak ďalej a boli tam aj tvrdé spotky. Erik bojoval ako drak a vytipoval si Mike Fitka, ktorý nemal takú kondíciu a také boxerské zručnosti, ale Erik ťahal aj tak za kratší koniec. Pirát v pozícii komentátora z toho bol vzrušený. V treťom kole, ako by Pirát povedal, ranené zviera tlkanec už skôr prijímal než dával, ale nakoniec Rigodonza domlátil, ten sa v treťom kole vrátil za Mike Fitka a teda tlkanec vydržal veľa a stále kontroval. Podľa rozhodcov to bola remíza, ale Rytmus správne povedal, že morálny víťaz je jasný a to je Erik Tlkanec. Posledný zápas, na ktorý všetci čakali, bol medzi strýcom Filipom a frajerom Flex Kingom. V prvom kole do toho strýco vletel, ale Flex King následne začal strýca rozoberať prednou, bol rýchlejší a strýco jasne pomalší a Filip aj vyzeral, že má horšiu fyzičku. Druhé kolo bolo v réžii Flexa. Strýco bol 2-krát počítaný a následne to už rozhodca ukončil, vtedy keď malo prísť tretie počítanie. Flex King potvrdil formu a tak trochu som to aj očakával, keďže má väčšie zápasové skúsenosti a som zvedavý na jeho ďalšie súboje. To je na dnes všetko. Ak sa ti video páčilo, zanechaj like, odber, komentár, zazdieľaj toto video a pozri sa kľudne aj na môj Instagram. Pri ďalších podobných videách sa počujeme alebo vidíme na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.